čo ma štvalo, keď som bola malá, tak v podstate ani nič, lebo som nejak ani tak nepremýšľala nad tým, že čo by ma mohlo hnevať. Ako malé dieťa som sa cítila celkom fajn, aj keď som vyrastala v detskom domove. Relatívne som sa tam cítila dobre, aj keď som nemala svojich biologických rodičov. Vždy som bola dobré dieťa, snažila som sa byť dobré dieťa a jednoducho, bolo to tak, ako to bolo. Už prepáč. Nie, naozaj to bolo tak, že jednoducho nad ničím som sa nejak tak nezamýšľala, že či sa mám pri niečo hnevať, alebo nie, alebo či ma naozaj niečo štartuje. Dneska je to už o niečom inom, keď som dospelá, už vnímam ten svoj svet a tú realitu trošku inak, ako predtým, keď som bola malá. Už som samostatnejšia, mám okolo seba ľudí, musím sa rozhodovať a vytáčajú ma niektoré situácie, ale musím sa postaviť a povedať si, že jednoducho takto to je a buď budem myslieť pozitívne, alebo budem vynakladať len tú zlú negatívnu energiu do všetkého. Takže pozitívne myslenie je pre mňa lepší výber ako to negatívne. Asi toľko.